Milí fanúšikovia, ozývajú sa viaceré hlasy, ktoré hovoria, že na to, aby som mohol na internete komentovať aktuálne dianie, mal by som mať 10 rokov praxe v médiách. Ako je známe, robil som 7 rokov poštára v relácii Pošta pre teba. Katka som v Irečitej obci pri Bilina na úpatí Západných Tatier. Skôr ako začneme, by som teda chcel dať hlasovať, či 7 rokov stačí ako 10 rokov praxe. Kto je za? Ja. Igen. OK, odhlasované. Odteraz mám 10 rokov praxe. Môžeme začať. Sviatok lásky je za dverami a to je príležitosť aspoň jeden deň v roku ľúbiť sa navzájom tak vrúcne, ako slovenský politik ľúbi svojho voliča mesiac pred voľbami. Keby som mohol, tak zídem medzi vás a vás vyboskávam a vystískam. Veru, láska hory prenáša. A politika tiež. Len sú to často hory svinstva, špiny a klamstiev. A keď sa spojí láska s politikou, vzniknú príbehy, za aké by sa nemusela hanbiť ani kráľovná romantického braku Rosamunde Pilcherová. Nech je jej zem ľahká a kráľ hororu Stephen King. I'm too sexy for my love. Atraktívne ženy dokážu dostať na kolená nejedného mocného muža. Trója mala Helenu, Egypt Kleopatru a Slovensko má Alenu Žužovú. Toto sú zábery, ktoré polícia vytiahla pravdepodobne z mobilu Aleny Žužovej. Našli tam fotografie vysokopostaveného člena Smeru, podpredsedu parlamentu a bývalého ministra obrany Martina Gováča. No čo, aká krajina také osudové ženy? Ale poďme pekne po poriadku. Spis k vražde Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej odhalil okrem iných vecí aj príbeh, ktorý má všetko, čo má moderná love story mať. Veľký vekový rozdiel, infantilné lichvotky, bizarné selfiečka, trápne dvojzmysly a príchuť zakázaného ovocia. Si božsky krásna, zaslúži si hýčkania a opateru. Problém nebol ani tak v tom, že jeden z nich nie je až tak úplne single, ale hlavne v tom, že on je podpredseda parlamentu a ona Kočnerová volavka, v súčasnosti obvinená zo sprostredkovania vraždy. To už sú naozaj nebezpečné známosti, preto je logické, že sa tým pán Glváč veľmi nechválil, takže nasledoval klasický smerácky argumentačný trojboj. Zapieranie. Ja to nebyl. Ja to nebyl. A keď zlyhalo aj povestné Kaliňákové púlenie očí a zapierať už nebolo čo, prišiel čas na rozprávky. Najprv Glváč potvrdil, že so Žužovou komunikoval, no bolo to vraj prostredníctvom tretích osôb a takto komunikuje so všetkými voličmi. Podpredseda parlamentu Martin Glváč komunikuje prostredníctvom svojich asistentov s rôznymi osobami. Jednou z nich mala byť aj Alena Žužová, ktorá ale vystupovala pod rôznymi menami. Ak je to pravda, je to odôvod viac neinštalovať si a ak už máte nainštalovaný, tak si odinštalovať Tinder. No, God, please, no, no! So Žužovou síce komunikoval osobne, no nevedela nejako sa volá a o čo jej ide. Po prepuknutí kauzy podpredseda parlamentu označil komunikáciu s Alenou Žužovou za nezmysel. Dnes povedal, že nevedel, o koho ide. Ja som netušil ani, keď bola zadržaná, že to je ona, pretože tá vizualizácia bola iná. Si vyvrátil, ale aj nevyvrátil. Glváč teda priznal, že si so Žužovou písal sám. Poznal ju, ale nikdy sa osobne nestretli. V skutočnosti vo vyšetrovacom spise sú dve kľúčové SMSky od Martina Glváča, alias Maznáka, kde priamo Alene Žužovej gratuluje k meninám. Áno, jasné, človeku, ktorého ste nikdy nevideli, dáte prezývku Maznák. Logické. Lenže aj táto verzia sa ukázala byť deravejšia ako slovenský štátny rozpočet. Maznáči, to sa zbude doma pri. Dobre, tak skúsme to ešte raz. Toto je zatiaľ finálna verzia. Glváč naozaj komunikoval so Žužovou.
Posielal jej svoje fotky a lacné komplimenty, ale to všetko iba preto, aby to mohol koordinovať s príslušnými orgánmi. Som navštívil ešte počas ministrovania šéfa vojenského spravodajstva pána Skuhru, ktorému som túto komunikáciu ukázal a doporučil mi pokračovanie v normálne v osobnej komunikácii. Blbé je, že príslušné orgány sa od toho dištancujú. Prokuratúra o tom nevie a vojenská rozviedka to nepotvrdila. Ale tak, dobre, no, možno sa Maznák hral na matu Harry na vlastnú pesť. Lebo veď, nikdy neviete, či tá pipka, čo vám píše, nebude v budúcnosti obvinená z vraždy, no nie? To si deláš prdel? Každopádne, starší pán, ktorého zapálené lítka priviedli do problémov, to nie je nič nové. Ak by to bol niekto iný, tak by to mal vysvetľovať iba svojej rodine. No ústavný činiteľ s najvyššou bezpečnostnou previerkou, to je už otázka verejného záujmu. Pán podpredseda parlamentu Glváč by sa do vysvetlenia svojej komunikácie nemal zúčastňovať zasadnutí výboru, keďže na nich prejednávame dôverné a tajné dokumenty. Ak by sme boli vo vysoko civilizovanej krajine, tak Maznák odstúpi sám. Ak by sme boli v priemerne civilizovanej krajine, tak bude odvolaný skôr, ako poviete, bezpečnostné riziko. Veľká smúla. Tým rozhodl. Máte padáka. Ale my sme na Slovensku. Náš nový premiér je veľkorysý. Maznákovi verí a napojenie ľudí ako Žužová na ústavných činiteľov nevidí ako vôbec žiadny problém. Nedaj ho, prosím ťa, vidíš, mladý, nič neví. Nevidie z severa, ty si furt na nervy. Naopak, ako problém vníma únik týchto informácií z vyšetrovacieho spisu. Lebo, ako sme už pri Smere zvyknutí, problém nie sú svinstvá, v ktorých je vláda namočená, ale to, že sa o nich hovorí. Čo nám to len pripomína? Pán Mečiar, kde ste zobrali peniaze na elektru? Počúvaj, teraz sa zobijú, tak ho týrne, že sa nespamätáš. Ale možno iba žiarli, lebo únik informácií bola doteraz takmer výlučne taktika Smeru. Fiktívne previedol svoju firmu Igor Matovič Region Press na bieleho koňa, zničil celé účtovníctvo za celú históriu fungovania tejto firmy a prepral 122 miliónov. A zakázaná láska a známosti so ženami s pochybným pozadím, to je už tiež trademarkom tejto politickej strany. No aj pletky Mária a Roba museli skončiť ešte skôr, než sme sa dozvedeli, kto ich bude vo filme hrať. Mária, Mária. Slováci láske v politike jednoducho neprajú. A tak sa Mária na tlak ulice a médií musela stiahnuť do úzadia a Robo sa znova zamiloval do svojej kariéry. Tento príbeh je smutný, napísal sám život. Na, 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 na. Lebo ak poslanec Fico miluje niečo ešte viac ako pekné mladé ženy, tak sú to vysoké politické a justičné funkcie. A ústavný súd je istotka tak na 12 rokov. Preto Robo poslal CVčko hneď, ako si prečítal inzerát. Prihlásiť sa do tejto súťaže môžete urobiť len raz za 12 rokov. A sám by som si vyčítal, keby som túto možnosť nevyužil a túto prihlášku nepodal. Jeho kandidatúra vzbudila mierne kontroverzie. A to nie len preto, že Fico na ústavnom súde je ešte väčšia ironia ako Blaha v poslaneckom výbore pre európske záležitosti a Mazurek vo výbore pre ľudské práva. Slovensko! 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 Ale taká už je demokracia. Kandidovať do inštitúcie kontrolujúcej dodržiavanie zákonov a ústavy môže aj ten, čo si so zákonmi a ústavou pravidelne vytiera zadok. Malinová, ktorú mali v Nitre napadnúť len pre maďarskú národnosť, čelila vyše 10 ročie stíhaniu za krivú výpoveď. Prokuratúra v Maďarsku, kam sa presťahovala, dnes už voči trojnásobnej matke stíhanie prednedávnom ukončila. Najskôr ju niekoľkokrát kopli do brucha a prikázali jej, aby si vyzliekla pančuchy a tričko. Z uši jej strhli náušnice, pričom jej roztrhli uši a ešte ju aj potom zbili. Prípad mladej študentky vybičoval vášne na oboch brehoch Dunaja. Pomerne rýchlo zareagovali aj premiér a minister vnútra s nečakaným vyhlásením. Bolo nepochybné, že sa trestný čin nestal. Nedovolím, aby niekto atakoval túto vládu na základe výmyslov a falzifikátov. Rovnako ako si ju vytrel s väčšinou otázok, ktoré počas vypočúvania dostal. Ak ste to nevideli, tak si predstavte takú štandardnú Ficovú tlačovku s tým rozdielom, že pán poslanec nemohol respondentom vynadať do protislovenských prostitútok, ofučať sa a odísť. Ak dovolí, tak
otázky typu pána poslanca. Ja ho nepoznám, prvýkrát v živote ho vidím. Ani neviem, z ktorej strany je, tak nebudem komentovať. Jeho najzásadnejší argument, že je predsedom najsilnejšej strany a trojnásobným premiérom, preto by mu mali rovno brať miery na talár, ale až taký dojem neurobil. Môj príhovor začnem trošku neštandardne, ale keďže som kandidát a súčasne predseda najsilnejšej politickej strany. Lebo vypočutie odhalilo jednu takú drobnú nezrovnalosť. A síce, že Fico má zdokladovanú právnickú prax v dĺžke 13 rokov a 9 mesiacov. A minimum je rokov 15. A to mi nevychádza. No, ono to nevychádza vôbec nikomu. Ale kým všade inde by to znamenalo, že... Nie každý sa tým môže živiť. Slovensko je taká vyspelá demokracia, v ktorej je zjavne možné hlasovať aj o tom, či 13 rokov praxe je viac ako zákonom stanovených 15. A to všetko len pre jedného zo 40 kandidátov. A aj toto je pre našich poslancov zjavne príliš ťažká matematika, lebo hlasovanie dopadlo nerozhodne. 6 hlasov za a 6 proti znamená, že Fico teda nezískal nadpolovičnú väčšinu hlasov na schválenie kandidatúry. Teda by to malo byť už fakt jasné. OK, nepostupuješ. No a čo? Posereme sa z toho? Okay. Tak, no. Čau. Ale nie je. Lebo, ako sa hovorí, keď niečo veľmi chceš, celý ústavnoprávny výbor sa spojí, aby si to dosiahol. Hlavne, keď mu šéfuje Ficov poskok a menovec Robert Madej. Na schôdzi ústavnoprávneho výboru vítam v poradí 7. pána docenta doktora Roberta Fica, kandidáta vied. Vážený pán docent, srdečne vás vítam na schôdzi ústavnoprávneho výboru. Ten dal o rovnakej otázke hlasovať znova. Takže po hlasovaní o tom, či je viac 13 rokov alebo 15, sa hlasovalo pre zmenu o tom, či je 6 hlasov viac ako 6. To síce nedáva žiaden zmysel, no Fico získal nejaký čas na doloženie dokladov o svojej praxi, aj keď tá s právom súvisí asi tak, ako práca na bytunku s neurochirurgiou. Ide o prednášky z politológie na univerzite a nejaké články z internetu. Ale usilovnejšie ako prefotené indexy sa hľadal ďalší hlasujúci do výboru, ktorý bude hlasovať tak, ako si koalícia praje. Keď ani vy nerozumiete, ako je toto všetko vôbec možné, tak vám to vysvetlí ten najpovolanejší. Majster slovnej ekvilibristiky Béla Bugár. OK, z tohto síce nie sme o nič múdrejší, no podstatné je, že na koaličnú stranu Most Hat sa dá vždy spoľahnúť. Lebo práve ich poslankyňa Irene Sarkozy nakoniec rozhodla, že poslanec Fico ako kandidát vyhovuje. Proč? Proč? Irenko, ja sa ptám proč? Veru. Nič tak neodpovie na otázku, či je Slovensko právny štát, ako to, že ústavným sudcom môže byť v podstate hocikto, ak ho odhlasuje dosť poslancov. A to sme si mysleli, že Fekyšovce sú extrém. A ináč, ochrana osobných údajov. Ja si neželám, aby som takde bola na nejakých zaberoch. Neobávajte sa dať môj ksicht riňami zverejniť. A rovnako nič nepovie o dôveryhodnosti ústavného súdu viac ako to, že prvá kauza, ktorú možno budú musieť novo vymenovaní ústavní sudcovia riešiť, je ich vlastné vymenovanie. Ale treba to vidieť z tej lepšej stránky. Navzdory morálke, zákonným požiadavkám, zdravému rozumu aj jednoduchej matematike, všetci zainteresovaní robia maximum, aby jedinému človeku splnili jeho sen. Predstavte si, ako toho nášho roba musí Béla Bugár milovať, keď si preňho aj chrbticu odoperovať nechá. A o ostatných koaličných poslancoch ani nehovoriac. Ak toto nie je pravá, nezištná a nepodmienečná valentínska láska, tak už neviem, čo by to mohlo byť. Ľúbim ťa, tak veľmi ako ľúbim.
šťastie mojich dní si vôňa májových rán. Krajší valentínsky darček si poslanec Fico ani im nemohol želať. Keď je človek trpezlivý a dá do toho projektu alebo do nejakého cieľa všetko, čo má dať, tak trpezlivosť s elementárnou mierou pracovitosti a pripravenosti vždy tú červenú ružu prinesie. Ficova sudcovská kariéra je teraz v rukách prezidenta a v marci sa rozhodne, či prezidentom bude niekto, kto sa s Robom ľúbi alebo nie. Dovtedy sa ľúbte aj vy, či už ste chlapec, dievča, chlapec, chlapec, alebo dievča a dievča. Keď už pre nič iné, tak preto, že z toho bude Kotleba od zlosti celý zelený.